a snáď lepší ako dnes. Týmto považujem školský rok 2011-2012 za uzavretý. Vážený pán starosta, vážení hostia, vážená pani riaditeľka, pedagogický zbor, milí rodičia a milí žiaci moji. Nechcem nejakými siahodlhými rečami kaziť dopoludnie, toto slávnostné dopoludnie, ktoré patrí vám, ale predsa dovolte niekoľko myšlienok. Pred časom sme pani riaditeľkou si rozprávali o tom, že raz príde čas, keď treba odísť. A tento čas môj prišiel teraz. Strávil som na tejto škole niekoľko desiatok rokov a na Zemné a na túto školu budem mať vždy dobré spomienky, pretože som stretol veľmi veľa výborných ľudí, dobrých kamarátov. Ďakujem na prvom mieste pánovi starostovi, inžinierovi Boubovi, ktorý vždy cítil so školou, vždy vedel problémy rýchlo vyriešiť, zaujímal sa o chod školy, za jeho volebné obdobie sa postavila, zrekonštruovala táto škola, ale veľmi veľa urobila aj pre dedinu. Vidíme, celá obec sa zmenila. Preto si prosím, aby ste vážili jeho prácu. Ďakujem pani riaditeľke, ktorá bola vždy prísna, ale veľmi spravodlivá. Ďakujem veselému, ale svedomitému učiteľskému zboru, v ktorom za desiatky rokov neboli žiadne konflikty ako na iných školách. Vychovali žiakov, ktorí na stredných školách vždy obstáli svoje miesto, a máme žiakov, ktorí ukončili školy a sú po celom svete od Austrálie po Ameriku. Ďakujem rodičom, ktorí sa zaujímali o chod školy a starali sa o výchovno-vzdelávacie výsledky ich detí. Ďakujem za to, že zapísali žiakov do našej školy, ktorá napriek tomu, že je malá, ale má dobrý zvuk. Ďakujem žiakom, s ktorými sme prežili kopec srandy, keď to patrí k škole, ale väčšina z nich bola ako svedomitých a myslím, že i študijné výsledky ďalej budú takisto vynikajúce. Našim deviatakom prajem do života veľa šťastia, aby sa na škole veľmi rýchlo aklimatizovali, dosahovali ešte lepšie výkonno-vzdelávacie výsledky, našli si po škole dobré zamestnanie, vytvorili rodiny a svoje deti opäť zapísali do slovenskej školy. No ja, keď končím toto pôsobenie v Zemnom, nekončím pedagogické pôsobenie, pretože odchádzam k svojim gitaristom 60 do mojej gitarovej školy do Nových Zámkov, takže nebudem doma vysedávať. Toto krátkosti a prajem vám veselé prázdniny, aby ste takto usmiatí, zdraví opäť vrátili do tejto školy. Ďakujem vám pekne.